Nazdar Bohuš, vidím tu 754, tak čo si dneska pre nás pripravil? Názdar Erik, tak dneska si prejdeme pult zo 754, pozrieme sa, ako to tam ten rušňovodič má dané a čo tam všetko stláča. Tak môžeme sa presunúť na pult. Začneme pult zľava doprava, takže ideme na to. Vidíme tu rýchlomer z ľavej strany prvý, to je iba indikačný rýchlomer a registračný rýchlomer je iba na jednom stanovišti 754, ktorý zaznamenáva na rýchlomerový pások. Vidíme tu kľúč riadenia, potenciometer nastavenia osvetlenia prístrojov, prepínače pozničných svetiel, stierače, kúrenie, ohrev a odkalovanie. Vidíme tu skúšku húkačky poruchy, prepínač ventilátorov na stanovišti, lebo tam mašina nemá klimatizáciu, takže rušňovodič tu má také dva ventilátory. Potom tu máme vlakové kúrenie. Máme tu kontrolku, že je vlakové kúrenie zapnuté, že je všetko v poriadku, že je v poruche a resetovanie poruchy vlakového kúrenia. Potom tu máme štart spaľovacieho motora, stopnutie spaľovacieho motora a v prípade, keby bola mašina v mnohočlennom riadení, tak stopnutie druhej mašiny. Máme tu potom prepínač osvetlenia prístrojov, prepínač osvetlenia stanovišťa plné, tlmené, diaľkové svetla, stretávacie svetla, tlačítko bdelosti, smerová páka a ďalej odovzdávam slovo Bohu Milovi, môže pokračovať. Tak ďakujem Erik za slovo. V tej smerovej páke máme tam dva teda smery dopredu, dozadu, potom je tam nulová poloha a tzv. Štartovacia poloha. To znamená, že keď chceme mašinku naštartovať, musí byť splnené podmienky, že zapnuté riadenie, páka v tej štartovacej polohe a potom držíme tlačítko štartu. Vedľa sa presunieme do pravej strany. Máme výkonnostnú páku, tá má nulovú polohu a následne ďalšia ostatná poloha smerom k oknu je ako keby ste stláčali plyn na aute, s tým, že tá prvé zopnutie tej polohy je zopnutie zároveň bez stýkačov. Keby ste mali záujem, môžeme si pozrieť potom na budúce si otvoriť skriňu, kde sú aj tie stýkače vidno. Potom tam zase máme pod tou pákou opäť tlačítko bdelosti. Vedľa toho je rozsvietenie ZCP, my to nazývame, ale to je to malé svetielko, ktoré nám vlastne zasvietí, keď tam máme položený rozkaz, alebo teda ZCPčko. Vedľa to je hneď pieskovanie. Nad tým, že 4 prepínače sú k automatickému riadeniu rýchlosti a RRR-ku. Plný horný prepínač nám obmedzuje trakčný prúd. Pod tým prepínač nám zapína automatiku. Ďalší prepínač pod tým je, pri tej automatike poznáme 3 polohy, to je parkovacia brzda, výbeh a jazda. Opäť, keby ste mali záujem, môžeme si k tomu na budúce rozvinúť viacej. A vedľa toho je prepínač pomerového ťahu. Nad prepínačom pomerového ťahu máme prepínač k VZ-ku. Väčšinou to funguje tam, kde je striedavý prúd, je väčšinou 75 Hz, tam, kde je jednosmerné napájanie v troleji, tak väčšinou býva 50 Hz. Ďalej tam máme teda OL2. OL2 sa používa zväčša na to, že rušňovodič, keď ide s vlakom dole kopcom a chce šetriť brzdové klatiky na mašine, tak pri brzdení priebežnou brzdou stlačí OL2, tá odbrzdí rušeň, ale vagóny brzdia ďalej a tak znižuje vlastne rýchlosť toho vlaku. Ďalej tam máme ovládač brzdiča. Na tejto mašine je teda brzdič BSE. Vedľa toho máme ručný odbrzďovač. Na tejto mašine to používame, keď sa ideme rozbehnúť a chceme mať istotu, že mašina je naozaj odbrzdená, tak s touto páčkou vlastne odfúkneme vzduch z brzdových valcov. Hore nad tým je brzdič BP, teda prídavnej brzdy.
a zase nad tým hore už vidíme návesný opakovač. No a teraz zase nechám Erikovi slovo, nech nám porozpráva niečo ešte o tých zbytkových tlačítkach a budíkoch. Takže tak, pokračujeme, ešte tu je tlačidlo píšťaly, potom tu máme kontrolku združená porucha, kontrolka požiaru, kontrolka záveru. Napríklad teraz vidíme ten ovládač brzdiča v závernej polohe, že je proste akože tak zamknutý, že nedoplňa straty. Lebo tu máme polohu EŠ, P, Z, O, J, B, R. EŠ znamená švih, P znamená prebitie, záver, odbrzdenie, jazda, brzda a rýchlo brzda. Potom tu vidíme dva manometre. Ten napravo nám ukazuje brzdný tlak v brzdových válcoch lokomotívy. Druhý nám ukazuje tlak v priebežnom potrubí a v nápájacom potrubí. Potom tu máme ukazovateľ pomerového ťahu. A potom tu máme taký ukazovateľ k automatickej regulácii rýchlosti. V podstate my keď si automatickú reguláciu rýchlosti zapneme, tak tuto nám príde taký svetelný pásik. Kontrolerom si nastavíme požadovanú rýchlosť, ako chceme maximálne ísť. Potom si navolíme pomerový ťah a potom po výprave vlaku alebo keď sa chceme rozbehnúť, tak dáme tento prepínač do polohy jazda. Takže tak, to je asi všetko, čo by som povedal. Ešte vlastne tu je tento prepínač zima 0 leto, to sa týka vlakového kúrenia. Cez zimu to dávame do zimy, cez leto do leta a v prípade, keď vlakové kúrenie nepotrebujeme mať zapnuté alebo ideme len ako súpravový vlak, tak ho máme vypnuté. To je asi všetko. Už neviem, či si ešte niečo doplniť. Ja by som len doplnil, že prípadne, že máte nejaké otázky k danému rušňu, tak kľudne napíšte do komentárov a môžeme dotočiť videá, ktoré by vás zaujímali. A budeme radi za každý odber, like a nezabudnite dať zvonček. Tešíme sa. Čaute.